Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level postup. Postupuj aj napriek ohnivým buliam. Ciele. Ľudia musia prežiť a musíš deaktivovať pomocou paladinov tri pasce. Riad paladinov tak, aby odrážali štítom ohnivú gulu. V cykle Valtru si nájdeme pole priateľov a nájdeme si aj všetky nepriateľské strely. V našom leveli to budú ohnivé gule. Budeme prechádzať polom priateľov. Ak typ priateľa bude paladín, tak ten paladín má nájsť strelu, ktorá je k nemu najbližšia. Zmeníme objekt na priateľa. Nebudeme hľadať nepriateľov, ale strely. A uložíme si to do premennej N, tú najbližšiu strelu k paladinovi. Ak tá strela bude existovať a jej vzdialenosť ku paladinovi je menšia alebo rovná ako 10 metrov, tak prikážeme paladinovi, aby použil štít . Tretí argument môžeme vynechať . Inak ak nie je žiadna strela, ktorá je bližšia alebo rovná 10 metrom, tak postupíme paladinom. Tu už tie tri argumenty potrebujeme. Tretím argumentom bude pozičný objekt. X bude stĺpec. Posunieme sa paladinom o 10. Riadok nebudeme meniť. Inak, ak ten priateľ nie je paladin, tak budeme sa jedine posúvať. Posunieme sa o menej ako 10, dajme tomu o 2 a postupíme aj hrdinom. Posunieme sa tiež, dajme tomu o 2 metre v smere osy X. Tu používame ten blokujúci príkaz na pohyb. Paladinovia používajú štíty. Musia sa dostať k tým tlačidlám. Aj hĺbké hrobky sa ti bude páčiť. A shot of magic. Thank you.